Správy televízie Severka. Milovníci najekologickejšieho motošportu opäť po roku zavítali do Tepličky nad Váhom. Prvý júlový víkend sa uskutočnilo druhé kolo slovenského pohára a majstrovstiev Slovenska minikár. Máme prihlásených 52 jazdcov, rozdelení sú do 5 vekových kategórií. Jazdia nám deti od 4 rokov do 99 máme v pravidlách. Máme tu aj zahraničných jazdcov spoza rieky Moravy a českých jazdcov. Minikári poháňané gravitačnou silou učia jazdcov pohotovo reagovať na šmyky. Pretekári získavajú cit pre brzdenie a precízne šoférovanie, rozvíjajú si technickú tvorivosť a zároveň súťaživosť v duchu fair play. Preteky minikár sa organizujú po celom Slovensku, Česku, ale aj v celej Európe. Na Slovensku a v Čechách je obľúbenou formou predovšetkým slalom. A potom pokračujeme v kategórii M2. Minikárová sezóna sa začína v apríli a končí v septembri. Seriál pretekov v tomto roku je však v dôsledku pandémie koronavírusu skrátený. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.